neodpije si z frankovky. Dnes by bolo zasa dobre zarobiť tie bankovky. Jedným okom pozrie na mobil, v tom mobil zazvoní. Číslo pozná zbehne pred vchod, predá drogy Karlovi. Karlo je vyjebanec, bez svedomia ide na vec. Ukradne prachy máme, len nech má klinec v hlave. Nasadá do taxíka, smeruje do kasína, prešťukať, prefúkať noc. A zajtra nová kríza, v kasíne robí ona, zo sídliska Mona. Vždy si našla cvoka, čo ju mlátil ako koňa. Chce viac od života, ako len chuť skočiť z okna. Karlo je preňu stokár, Jack potom je Roman. On je šéfom kasína, tmavý Gruzínec. Údajne sedel v cudzine, za podvody u firiem. Prahnúci pomoci, má pod palcom celé mesto. Kluby, bary, herne, transport, biele meso. Mesto spí a v spánku píše nové príbehy. Je ťažké im občas veriť. Mesto spí a v spánku píše nové príbehy. Je ťažké im občas veriť. Ona nechce celý život platiť pod nájom. Zahráva sa s Romanom, vystrih sukňa pozadok. On uhýba jej pohľadom. Žien má predsa dosť na noc, no po pár dňoch neodolal a večer ju pozval von. Pred z tohto mesta, Tatry hotel z rozprávok. Namotaná odpovedá na dosť jeho otázok. Vyfajčí ho za volantom. Dnešný spôsob vďaky, chce ho mať vrsti, teda vrsti jeho kontoprachy. Karlo ide mestom v daždi k svojmu dílerovi. Musí sa posilniť predtým, než ticho príde do hry. Rýchly biznis, ruka ruku myje, spokojný je díler, šňup šňup vdýchne, spokojný je Karlo i hneď. Kľúče zaštrngajú, štartuje dodávku. Plynáš na podlahu a na plno treky z počiatku. Mona vystupuje z auta, lúči sa so svojím šéfom. Odomýka tmavý vchod a pri výťahu hečo. Mesto spí a v spánku píše nové príbehy. Je ťažké im občas veriť. Mesto spí a v spánku píše nové príbehy. Je ťažké im občas veriť. Zobudza sa v dodávke, v hlave tupá bolesť, po tvári jej steká prameň krvi a v plúcach oheň. Ústa zapchaté, ruky nohy zviazané, nutkanie na vracanie, v tom vozidlo zastane. V krvi adrenalín, dvere sa rozletia na dve strany a v nich silueta muža, čo ju stále balil. Karlo isto žiarli a z Yeti ju chce zabiť. Vždy ju pozval na drink, no vždy odmietala jeho snahy. Teraz sa jej pomstí, bere ju na ramena. Mona zviazaná, zranená, zas na chvíľu zamdlieva. Počuje len vrskot dverí a cíti silnú pleseň. Po pár krokoch ju zhadzuje na posteli, zamkne dvere. Cez mreže okna zbadá, že je v horách nad mestom. Možno ju Karlo znásilní a možno chce len priateľstvo. A mesto spí až na pár netopierov. Nechce byť svedkom hry, ktorá je bez podmienok. Život na nás nikdy neútočí revolvérom, ale nastrahá mi v tomto boji dennodennom. Karlo stráži Monu, v tom pípne SMS. Píše Roman, predať smerné a pol ešte dnes. A polícia časom začne svoje pátranie a prípad sa počase nenápadne zahrabe. Mešťania si budú šuškať horory na káve. Majú tému mimo rutiny v továrni na papier. Na papier, na papier, na papier.